Volám sa Katarína Froľová, som učiteľka evanjelického náboženstva a toto je moja trieda. Pani učiteľka Froľová je neuveriteľný človek. Veľmi obdivujem jej vieru a zapálenie pre veci, ktoré nás učí. Pani učiteľka je veľmi milá a láskavá osoba a keď treba, to je na nej najlepšie, že sa dokážeme s ňou porozprávať aj o školských, aj súkromných záležitostiach. Pani učiteľka je veľmi spoľahlivá, láskavá a empatická. Máme ju veľmi radi! Naša pani učiteľka Katka je odovzdaná svojej práci celým srdcom, mysľou i dušou. Je láskavá a vyžaruje z nej Boží pokoj. Deťom na našej škole odovzdáva to, čo sama v svojom živote pokladá za najdôležitejšie. A to je Božia láska a prijatie. Ona to náboženstvo nielen vyučuje, ona tú Božiu lásku a prijatie priam stelesňuje. A ja nepoznám nikoho, kto by sa v jej prítomnosti necítil dobre a v bezpečí. Ak ste nadobudli dojem, že pani učiteľka Katka je dokonalou učiteľkou náboženstva na základnej škole, tak dokonalá určite nie je. Ale nemá k tomu ďaleko.